Mikuláš, Mikuláš, kde je tvoja veľká noša? Mikuláš, Mikuláš, čože to v tom vreci máš? Mikuláš, Mikuláš, kde je tvoja veľká noša? Mikuláš, Mikuláš, čože to v tom vreci máš? Sladkú labku z medvedíka, makového zajačika, medového somárika, čo z toho nám dáš? Mikuláš, Mikuláš, kde je tvoja veľká noša? Mikuláš, Mikuláš, čože to v tom vreci máš? Mikuláš, Mikuláš, kde je tvoja veľká noša? Mikuláš, Mikuláš, čože to v tom vreci máš? Čokoládu s došľahačkou, cukrového psíka s mačkou, prekvapenie s veľkou hračkou, čo z toho nám dáš? Mikuláš, Mikuláš, kde je tvoja veľká noša? Mikuláš, Mikuláš, čože to v tom vreci máš? Mikuláš, Mikuláš, kde je tvoja veľká noša? Mikuláš, Mikuláš, čože to v tom vreci máš? Sladkú labku z medvedíka, makového zajačika, medového somárika, čo z toho nám dáš? Mikuláš, Mikuláš, kde je tvoja veľká noša? Mikuláš, Mikuláš, čože to v tom vreci máš?